Vysmiali ma kozliatka, ogabali prasiatka. To sú bystré zvieratka. Čože? Tak som skončil na suchu, čerti mi hrajú v bruchu. Od hladu zje aj muchu. Čože? Mám chuť na zajačika, v hlave mi nápad bliká, prekvapím školáčika. Čože? Skôr než to pochopí, prehltnem všetky stopy, tak šup šup do roboty, zjem ho sám. Keby som chodil do školy, nemal by som toľko smoly, od hladu ma brucho bolí, neváham, ham. Vie, ktorá v lavici sedí a vie čítať za becedy, budem sa smiať naposledy, ha, ha, ha! Ja som malá kozička, hladná som od malička a poteší ma kostička. Čože? No tak mi podaj rúčku, tú tvoju šťavnatúčku, zakývaj na rozlúčku. Čože? Mám pre teba zlú správu, kozy jedia len trávu, aby sme si tú stravu. Čože? Vlčko, nevrav hlúposti, kozy nejedia kosti a majú krátke chvosti, tu čítam. Keby si chodil do školy, nemal by si toľko smoly a preto ťa brúško bolí. No veď počkaj! To radšej v lavici sedí a vie čítať za besedy, ten sa smeje naposledy, tak sa maj! Malá mačička, hladná som od malička, poteší ma mrkvička. Čože? No tak mi podaj rúčku, tú tvoju šťavnatúčku, zakývaj na rozlúčku. Čože? Vlk tebe asi šiši, mačky jedia len myši, a ešte si aj vyši. Čože? Keď nemáš vedomosti, tak nehovor hlúposti, školáci nie sú sprosti, tak neklam. Keby si chodil do školy, nemal by si toľko smoly a preto ťa brúško bolí. No veď počkaj! To radšej v lavici sedí a vie čítať za besedy, ten sa smeje naposledy, tak sa maj. Som s tým vôbec, no hlad je dobrý lovec, už je rozprávky koniec. Čože? Nevrav ho, kým neskočíš, tak zajko zavri oči, tu tvoja cesta končí. Čože? Zjed ma ale poslutni, len nebuď ku mne krutý, nechcem tu byť zamknutý. Čože? Či nevieš čítať vary, sem chodia len školkári. Na škôlku som už starý, som školák. To by bola hanba. Čítaj so mnou. Toto je zajačia škôlka. Asi išli na výlet, o chvíľu sa vrátia. Jaj, tak ja si tu na nich počkám. Mm. Ach, to nie. Ale áno. Ale nie. Ale áno. Ale nie. Ale áno. Nie. Ale čo je toto? Celodenná hra? Radšej zjem škôlku plnú zajačikov ako teba. Si malý a vychudnutý, no neseď tam, poď, zamkni ma. Aj tebe to trvá. Tak,
A teraz utekaj, si voľný. Vidíš, aký som dobrý? Tak ale počkaj, ten kľúčik mi daj. Radšej ho zahodím. Ale nie. Ale áno. Ale nie. Ale áno. Ale nie. Aha. Šľup a už hniec. Čo vás v tej škole učí? A teraz musíš skočiť po ňo. Ale nemusím. Ale áno. Ale nie. Ale áno. Teraz sa zajačiky nedostanú dnu. Ani ty von. Ako? Tu je totiž napísané klietka hanby. A v nej vlk. Prečo mám stále takú smolu? Keby si chodil do školy, nemal by si toľko smoly. A preto ťa brúško boli. No veď počkaj. Kto radšej v lavici sedí a nečítať za becedí, ten sa smeje naposledy, tak sa maj. Ale prečo práve ja? Tak dobre ešte raz a už to pochop. Keby si chodil do školy, nemal by si toľko smoly a preto ťa brúško boli. No veď počkaj. Kto radšej v lavici sedí a vie čítať za becedí, ten sa smeje naposledy, tak sa maj. Ale prečo ja? Nepochopil? Tak znova. Keby si chodil do školy, nemal by si toľko smoly a preto ťa brúško boli. No veď počkaj. Kto radšej v lavici sedí a vie čítať za becedí, ten sa smeje naposledy, tak sa maj. La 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 la